Čaute, ja som Voler a vítam vás v ďalšom záznamu z hry War Thunder. Tentokrát to je znova na XP 50. A môžeme to takto pozerať. Čo sa týka tejto hry, myslel som, že na prvý pohľad prehratá. A to si povieme o chvíľku prečo. Ja som to začal smažiť do výšky cirka, v pláne som mal 7 km, ale dostal som sa do nejakých 6. Tu na môj tímový spoluhráč ma doprevádzal na Spitfire. A ďalší ešte klasicky trošičku nižšie, lebo nemajú také stúpanie ako my. Čo sa týka tohoto našeho tímu, vidíme za chvíľku, keď sa objaví prvý nepriateľ, ako sa všetci splašťa za jedným bombardérom. Polovička tímu ide za jedným bombardérom. Ja tu smažím teraz fakt do veľkej vstúpavosti. Maximálka na Miklesa, mal som nejakých 250 tam a dosť. Ale hlavne, že to stúpalo. Som sa dostal čo najskôr do najväčšej výšky, lebo Nemci sú zrádni. Takže čo sa týka toho týmu, ukážeme si ten bombardér. Tak, sme cirka v 5 km a máme tu prvý kontakt s nepriateľom. No, čo sa týka našich, zaujímavé sa tam pozrieme. Mňa to tam celkom zaujalo. A tu si pozrieme, tu nám máme stíhači Focke-Wulfy nejakú eskadru, ktorá sa tam drží a celkom tam ničí našho jedného hráča. No, a pozrite sa sem. Ja to zastavím. Na čo? Jeden bombardér. Stačí jeden v jeho výške, aby sa nám keď tak pustil, dajme tomu na tú Kingobra, alebo tento Mustang bol, myslím, že bližšie, takže ten ho aj zostrel nakoniec. Stačí, keď sa ten na ho pozrie a že áno, idem po ňom. Ostatný, na čo? Tento a myslím, že aj tento, dokonca tuším aj tento, všetci po ňom. Tento išiel po ňom, takže štyria, zbytočne. Na čo? Ja už som si hovoril, že to nebude normálne. No, čo už, dostrelili ho, chvála Bohu, čo najskorej a vrátili sa späť. No. Mňa zaujal tento Thunderbolt. Bol cirka mojej výške, no ja nebol v mojej výške, ja som bol asi tak 500 metrov nad ním, ale to nič neznamená, ten Thunderbolt dokáže veľmi rýchlo dostúpať. Tam sa ukázal druhý, ten bol ďaleko, tak ho zaujímal tento, tak ja už som si skracoval cestu k nemu. A už som bol rád, že áno, bude vystolovaný alebo iba tunel a zostrelím ho, len zbadal ma, išiel proti mne. Tak ja som začal pomalinky klesať. Nahadu do roviny a teraz pomalinky začínam klesať. On spravil veľmi dobrú vec, na ktorú som sa mu ja, chvala Bohu, nenachytal. Až potom som to spravil. To je, on začal klesať. Ja by som ho aj dohnal, mal som väčšiu rýchlosť. A odpovedal som si, na čo? Teraz som sa trošku spamätal, že on ma ťahá dole. A na dobu sú ešte nejakí tí stíhači. A ak som to začal ťahať znova hore. Nejak som tú výšku nestratil, keďže toto, keď nabere rýchlosť, tak to dokáže veľmi rýchlo nabrať tú výšku. Veľmi rýchlo. To môže boostovať, tlačiť, to stúpa. No, som našiel ďalšieho, ale ten utekal preč. Tu som chvíľku zazmetkoval, na ktorú stranu sa mám otočiť, ale išiel som o tomto. To bolo v mojej výške približne a hrozba. Ale utekal preč, tak som si, že načo? Načo poviem za ním, že pomôžem našim dole. A to bolo práve to, kde bola tá zábavná časť. Spúšťal som sa dole, medzi našich, ktorí boli absolútne oslabení. A ešte s jedným, už si nepamätám, s ktorým sme si krásne ťahali, vyberali. No máme prvého. Tu na je prvý. Tento nejak asi zabudol, že niekto môže byť za ním. Blesk, blesk. Blesk, blesk. Vybavená vec. Nikto neriešil. Prvý zostrel. Tam som spadal ďalších.
Takže som si trošku dostúpal tú výšku, ktorú som stratil. Vždycky som sa tak udržal takých 3 km cirka. No, tuto otočím. No, hľadal som ďalšieho pánka na holenie, tu na. Už som sa chcel na ho stáčať, ale potom som si všimol vec druhú, že tu na je ešte jeden. Takže na ňo. A tomu myslím, že som škrkol krídlo dosť nechutným spôsobom, alebo ešte nie. Si už ani dobre nepamätám. Tu nás sa dostal do šlamastiky. Tak som to radšej vyrovnal. A znova som sa obrátil. A máme tu Focke-Wulfa. Prsk, prsk. Druhý zostrel. Krátke dávky mi to začali. A tu nás som našiel ďalšieho. Ten bol vystavený, tu na mi už išiel ďalší na pomoc, ale nemal takú rýchlosť a na čo ho šetriť. Tak znova po ňom. Domieril. Počkám si do dobrého sústrelu, mám ho na 600 metrov. Krátučka dávka. No dávala trošičku dlhšia, ale tretí dostrel. No. Tu nás som zbadal BF-ko a tu na Kačena. Skoro ma šlak trafilo. Tak som sa nejako musel brániť, trošičku ma trafil, ale nič vážne, vidíte, už je také krídelko. A motor alebo chladič. Nič vážne, vážne. Bolo fajn. Takže zase išiel. Prsk. Znova do pilota. Štvrtý zostrel. Tu nám máme ďalšieho pacienta, tak som sa na ho rýchlo stáčal. Aj cez klapky šeli ako jak to bolo možné. Máme Thunderbolta, naháňa ho náš tímový kolega. Tu som išiel hoci ako aj hore bruchom. Dostal do ľavého krídla, takže ten išiel by si hneď do základňu, lebo tam dorazili. Nejak niečo mu odletelo a bohvie, ak mu to už nešlo. Ja že idem za ním, nejdem. Nakoniec som sa na neho vykašľal. Našiel som tam ďalšieho potenciálneho... ďalšiu potenciálnu lovnú zver. Keďže oni v tej nízkej výške bohvie neletia. A ja si znova udržiavam stále nad nimi, aspoň takých 500 metrov. No som mal trošku dilemu, HS-ko alebo SR-šmi. Ja som si povedal, asi to HS-ko. Takže hopa dole. Hopa motor. A ja už som mal len gulomety, takže... Myslím, že sme sa aj trafili. To si musím pozrieť. Trošičku sme sa tuším aj trafili. Ale myslím, že mi ho nakoniec aj niekto vyžral, áno. Nevadí, asistencia. Prvá asistencia. A potom tie asistencie budú naskakovať. Ja som všetkých načatých už nechal a oni ich dorazali. No aj ďalší pánko. Tomu sa vyhol len tak. Ale znova nič vážne. Lietadlo znese. Tu som to štočil všelijak cez klapky. Hoci ak ma to len napadlo. Spomalený záber. Domieril, vypal klapku. Bum do pilota, zo spodu. Nemal šancu. Piatý zostrel. Tu nás sme zvedali ďalšieho, už to mali pomerne prehrané, tak už sa celko báli. Plesk, asistencia, naskočila mi. Bol som vlastne načal. Ten, čo odletel na to letisku s tým poškodným krídlom, tá hovku mi tiež nabehla asistencia. Takže... No má problémo. Ja už som nemal muníciu, skoro mal som len kilomety a... Bol tam dosť pozemákov, chcel som ťa aspoň trošku rozriediť, nech nám ich nepopadujú.
tak som si nabral znova do kanónu muníciu a išiel som tam bombardovať. Môžeš všimnúť tých zvukových efektov, tých bojov na zemi. To mi spravilo, keď som tam dal znova mody do tankov zvuky, tak mi to prenieslo aj sem na pozemné jednotky, takže veľmi dobre. Také oživenie, taká vojenská atmosféra je tam. To som sa nejak spomaloval, piruetky, hovadinky, však to poznáte. No, a ja si pristanem. Pristál, to sa mi ukázal Polkevu vpredu, ale spravil som jednu otoč, som zistil, že nemá to význam. On bol dosť ďaleko a naši ho tam celkom dosť ríznili, takže ja som si pristál, dobil a žil som na pozemák. Tu som si šiel krásne na pozemáčko, hodil som to dole. Tu vidím gepardy. Super korisť. Ešte k tomu stáli, tak jedného po druhom. Krásne. A takto som si pokračoval ďalej a ďalej. Tu ďalšieho. A tu ďalších. No a tu som prišiel na takú vec, že nado mňu je pánko. Pánko, čo som ho, jak si dobre spomínate, úplne prvýkrát. Ale úplne, že prvýkrát nechal tak. Tu som to dostal do klapky, takže sa mi to už trošičku lepšie ovládal, tak som si išiel znova pristáť. Ja už som si pristával, lebo táto klapka, toto prídeľko sa mi zaseklo a neposlúcha to tak, jak má ten stroj. Takže si idem dobiť a samozrejme prišiel som na kanónmi. No a išiel som chalanom pomôcť, že idem si pre toho ďalšieho, alebo som chcel ešte po zemáku si pár naloviť, veď sa skúsim si zo skúsenosti. Ale nejak nevydalo, vzlietol som a myslím, že v tejto chvíli ho dostali tak. V tejto chvíli ho dostali tak, že 5 ostrelov, 2 asistencie, 11 pozemákov, 2343 skúseností mal som. Toto je premiový letadlo, premiový booster, takže dostal som veľa, veľa peňazí. Aj cez 109 000 peňazí, alebo tých streborných levov. A cirka cez 29 000 aj nejaké drobné skúsenosti, čo ma veľmi dobre potešilo. Takže toto by bolo všetko z tejto krásnej bitky, ktorá sa mi fakt podarila. Chcel sa s vami o ňu podeliť, taký pekný zážitok, hej, víkendový. Takže, ľúčim sa s vami, čaute.